Touto informáciou končíme. Ďakujeme za pozornosť a želáme pokojný záver dňa aj víkendu. Dovidenia. Od majestátnych hôr, úchvatná příroda, cez nádherné historické mestá, úplně mě bolí za krkem, jak se pořád dívám nahoru, až po skryté poklady vidieka. Nabízí nevšední zážitek cesty zpět v čase. Odhaľte tajomstvá krajiny, ktorá dýcha tradíciami a bohatou minulosťou. 3 města, 3 různé příběhy. No má čo ponúknuť aj milovníkom gastronómie, kultúry či nezabudnutelných zážitkov. Vítejte v Bedekru, vítejte u Baltu a vítejte v polském Podlesí. V cestopisnom dokumentárnom seriáli Bedeker, Poľsko. Dnes o 17:30 na 24. Dozvuky samitu Trump-Putin bez zásadnej dohody, ale podľa slov oboch líderov s pokrokom. V pondelok sa má Volodymyr Zelenský stretnúť vo Washingtone s Donaldom Trumpom. Ako komentujú summit na Ukrajine, v USA, v Rusku, ale aj európski lídri, plus živé vstupy z Aliašky aj z Ukrajiny, dnes v správach. ChatGPT už nebude ľuďom poskytovať priame rady v otázkach osobného života. Husto v slovenskom raji. Tisíce ľudí vyhľadávajú počas horúčav schladenie v roklinách. Dovidenia o 19:00. Dvojmiliardový tender na záchranky. Akú dohru bude mať zrušená súťaž a bude zachraňovať životy už výlučne iba štát? Tender na záchranky bol zrušený a bol zrušený zákonným spôsobom. To nie je právne v poriadku, že sa tender dá zrušiť? Takýto minister naozaj po takto spackanom tendri nemôže byť na svojom mieste. Či pán Šaško teraz ostane a opadne, nie je riešením problému. Historické stretnutie Donalda Trumpa s Vladimírom Putinom. Čo sa zmení po rokovaní na Aliaške? Myslím si, že Vladimír Putin už chce, aby sa táto vojna skončila. Má toho dosť. Územie Ukrajiny sa nemôže prejednávať bez našej účasti. Donald Trump túži po Nobelovej cene za mier. Kedy zavládne mier za našou východnou hranicou a na čo sa má pripraviť Slovensko? Aj na to sa budeme pýtať v mimoriadnom vydaní Roberta Kaliňáka a Milana Majerského. O 5 minút 12. Naživo v nedeľu o 11:55 na Jednotke a 24. Bravo à la Royal Harmonie.